Zamrznutá rieka Poprad v obci Nižné Ružbachy jej naďalej vzbudzuje veľké obavy. Zlyhávajú opatrenia, ktoré prijala protipovodňová komisia a situácia sa stále zhoršuje. Ľudia sa boja povodne. Rieka sa na niektorých miestach vybrežila a problémy môžu nastať aj s pitnou vodou v studniach. To, čo včera Bágre uvoľnili, cez noc zamrzlo. 5 kilometrov dlhá ľadová bariéra sa podľa slov starostu obce vzdúva a voda si hľadá nové cestičky. Ľudia sa boja a situácia sa každou hodinou viac a viac komplikuje. Už mám svoje roky, ale toto som ešte nevidel. Človek má strach z toho. Je to hrozný pocit. No, nie je to príjemné. Bude katastrofa. Rieka zdvihla ľady aj uplynulú noc, kryhy sa dotýkajú mosta. V obci si tak vysokú hladinu nepamätajú. Bežne má tá hĺbka pol metra až metra, teraz to má 3,5 až 4 metre. Vysoká spodná voda zaplavuje nielen pivnice, stúpajú hladiny studní. V dedine sa boja kontaminácie pitnej vody. Ľudia nosia vzorky pre hygienikov na obecný úrad. 8 rodín zo studne doneslo vodu. Žiadame občanov, ktorí ešte nerešpektovali výzvu starostu obce na doručenie vzorky vody, aby tak urobili Do 12. hodiny na obecný úrad alebo na adresu starostu obce. Do Nižných Ružbách už povolali ďalšiu ťažkú techniku, ktorá by mala ľadovú bariéru postupne uvoľňovať. No a úrady rozhodujú, či na rieke Poprad budú použité aj výbušniny. Ja si myslím, že je tu pravdepodobnosť, že ten súhlas bude udelený. Najdramatickejšia je pritom situácia nad rozostávanou malou vodnou elektrárňou. V obci sa boja, že ak sa masa ľadu naraz pohne, tak odnesie nie len most, ale utekať budú aj muži z tejto stavby. Príde náhle oteplenie, príde rýchly príval vody, tak by ratovali sami seba a nie vodné dielo. V dedine v týchto dňoch ľudia pozorne nesledujú len rieku, ale aj predpovede počasia. Meteorológovia v tomto prípade našťastie výrazné oteplenie nepredpokladajú. No ak ľadová bariéra bude aj naďalej dvíhať hladinu rieky Poprad, starosta obce je pripravený vyhlásiť 3. stupeň povodňovej aktivity, stav ohrozenia. Ján Tribula, televízia Markíza.